Dom na konci ulice. Na konci malej dedinky stála opustená budova. Ľudia jej hovorili: dom na konci ulice. Nikto sa tam neodvážil chodiť po zotmení, pretože z domu sa vraj často ozývali čudné kroky, šepoty a dokonca aj plač. Okná boli špinavé, dvere pokryté hrdzou a celý dom akoby sa díval na okolie mŕtvými očami. Jednej noci sa skupina troch kamarátov Tomáš, Ema a Marek rozhodla, že tam pôjdu. Chceli dokázať, že strašidlá neexistujú. Vzali si baterky a pomaly vošli dovnútra. Vo vnútri bola tma a pach plesne. Schody vrzgali, ako keby dom vedel, že tam niekto je. Keď otvorili prvú izbu, na stene boli staré obrazy. Každý z nich mal vyškriabané oči. Ema si všimla, že jeden z obrazov je čerstvo dotknutý, prach na ráme bol zotretý, ako by ho niekto práve chytil. Zrazu sa zo stropu ozval tupý úder a keď zdvihli baterky, uvideli postavu. Stála v kúte, chrbtom k ním. Dýchala pomaly, ťažko a potom sa začala obracať. Utekajme, zakričal Marek, ale dvere, cez ktoré vošli, už zmizli. Bola tam len stena. Postava sa pomaly otočila a namiesto tváre mala len prázdnu dieru, ako by ju niekto vymazal. Tomáš cítil, že mu niečo chladné siaha na rameno. Otočil sa a stál tam druhý tieň, tentoraz s ústami do Korán. Ústa boli tak veľké, že pohltili celú baterku aj z jeho rukou. Svetlo. Posledné, čo Ema počula, bol Tomášov výkrik. A potom ticho. Ráno dedinčania našli dom úplne prázdny. Po deťoch nebolo ani stopy. Len na stene, kde predtým viseli obrazy, pribudli 3 nové. Každý s vyškriabanými očami.